Na 18. kolo futbalovej Fortuna ligy sa v dnešnej relácii Kopačky od roba pozrieme očami golmanov. Odštartujeme hneď z hurta, a to brankárom Dukly Banská Bystrica Peťom Borošom, takže vítaj u nás v štúdiu. Ahojte. Samozrejme aj našimi očami, takže vítaj aj Robo Semeník, tradične bez teba by to nešlo. Zápas v Dunajskej Strede 0-0, ale cenný bodík. Určite po zápase, keď to tak zoberieme, ja si myslím, že ten bodík bol pre nás asi vydretý a zlatý. No, v tom stave, čo sme tam ukázali, a dá sa povedať, že Dunajská mala celý zápas prevahu a vytvorila si aj nejaké tie šance, a sme radi, že ten bodík sme stade zobrali. No. To bolo skromne, že vytvorila si nejaké tie šance, pretože trenér Mikuláš Radváni po zápase povedal, že mali asi 9 100% šancí, takže 9 tutoviek, a vyzerá to tam, že si bol tak za takého hasiča, si to hasil, čo si mohol. Tak bolo to aj ovplyvnené, v druhom polčase nám vylúčili Patrika Vajdu, takže potom tento ak sa už začal stupňovať, a mali tam dosť nepríjemné šanci, a niekedy fakt tutovky zahádzovali jedna za druhou, a možno to bol taký ten zápas, že keby hrali aj do rána, tak ten gól nedajú. No. Taktika vlastne, mali ste na to 10 dní na tú prípravu, lebo bola reprezentačná prestávka, vy ste mali v slovenskom pohári jeden zápas, čo sa vám podarilo, takže gratulujeme postupu. A tak taktika bola, vyzeralo to dosť defenzívna, ako po tom vylúčení už sa nebudeme baviť, lebo to už ste sa asi spolky nedostali, ale taktika pred zápasom bola aj taká nejaké na rýchle protiútoky? Tak pripravovali sme sa na Dunajsku, tréner nás upozorňoval, hrajú na tlakovú hru, na tie dlhé lopty, násaku, a plus zbierajú odrazené lopty, samozrejme takisto ešte plus štandardné situácie. Na to majú postavenú hru doma, takže na to sme boli pripravení, a ja si myslím, že ten úvod zápasu bol aj z našej strany celkom slušný. Sme tam aj porazili párkrát bránu, či už Jožo Dolný tam mal jednu strelu, a potom aj bránil Lupták, no a už ten druhý polčas už, jasné, to bolo už na jednu bránu, a tam sme sa to snažili nejako udržať a po prípade nejakou to štandardkou ešte nejako porazili, no a našťastie aspoň ten bodík. No. Tak tam si sa chytil, vlastne pri tej prvej šance to ešte asi funguje, že cena fair play, asi Sarka bude jeden z nominantov, čo bol Adamik, ležal na zemi a išiel sám na teba, si to vychytal, takže to bola asi taká zahrievacia šanca? Tak to určite to bola taká ich najväčšia šanca v prvom polčase, a k tomu ešte Akošovi, ako on zavinil aj ten faul na toho Joža Adamika, ktorý tesne po zápase hneď musel ísť na rentgen, bolo tam podozrenie, že má zlomené rebra, takže ten distanc, čo on hovorí, asi mu nepomohol. No, takže, a tá cena fair play, tak to áno, to ešte k tomu pridalo. No. Ale na druhej strane bola tam podobná situácia, kedy ležal domáci hráč, a samozrejme rozhodca to hneď odpískal a prerušil hru, čiže v tomto prípade mohol aj tak konať rozhodca, takže tam tie dve veci určite. No. Tak niekedy aj 5 rozhodcov malo, takže... Ty si pamätáš, kedy si takto zachytal, pretože hráči po zápase, teda hráči Dunajskej Stredy po zápase hovorili, že toľko šancí si nevypracovali snáď za celú sezónu, a to už máme 18 kôl? Tak ja som to aj chlapcom v kabíne po zápase hovoril, že možno taký zápas je 1-2 krát za život, hej, že proste super má spustu šancí, niečo sa chytí, a samozrejme potom aj tá šťastina, kedy už tam boli možno prázdna brána, netrafili, alebo takto už. Ale vravím, ako dosť bolo roboty, a ja som rád, že to takto vyšlo. No. Spomínal si červenú kartu, ale myslím si, že rozhodcovia si tam trošku zahrali taký mariáž, tých kariet bolo asi dosť. Cez polčas nás presne na to tréner upozorňoval, nenechať sa nejako znervozniť tým pískaním toho rozhodcu, a proste, aby neprišlo k nejakému vyučeniu, a hneď na začiatok druhého polčasu videl som to aj v spomalenom zábere, ako... No, ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Hlavne sa nemôžeš. Ja, samozrejme. A nič sa s ním nezmení, takže... Jasne, možno, ako sa hovorí, že proste tí rozhodcovia sa nemôžu vôbec ani nejako na verejnosti nejako publikovať a tak ďalej, takže potom my dostávame hráči testy alebo tréneri, či už finančné, potom aj stopky, takže k tomu sa nechcem vyjadrovať, ale... Čítame medzi riadkami. Myslím si, že sme hrali proti 12, že to modrým, alebo niekedy až proti 13, takže asi tak. My sme sa chceli vlastne s tebou porozprávať aj
na tú dobu, čo si sedel na lavičke, ako si to vnímal tie zápasy? No to je ako jasné, prišli tam moje zaváhanie a proste ešte za tréner Hanča proste mi prišiel a povedal mi, že proste teraz si dáš pauzu a ide do kasy Viktor Budinský, takže ja som to bral normálne profesionálne, čiže to je, nejde tu ani tak o mňa, ide tu do klubu Banská Bystrica a proste na to sú tam aj tí hráči ostatní, čiže musia zabrať aj oni. Takže ja som to nejako nebral tak, že sa urážam alebo čo, ja som si priznal chyby, takže tak to má byť. A tak to sme si nemysleli vôbec, ako ty si úplne v pohode a za môjho hráčskeho pôsobenia tiež viem, že niekedy to hráčovi skôr pomôže, ako uškodí, takže som rád, že si to takto zobral a ešte sme sa bavili vlastne. My sme mali vlastne jedinú reláciu kopačky od Roba, kedy sme nedali kopačky. Ako my sme ich v podstate dali tak medzi riadkami, neviem, či zrejme to sleduješ, lebo ty už si tu u nás druhýkrát. A vtedy sme síce nevyslovili, že kopačky dostáva Peťo Boroš zápas Košicami, no si pamätáš ten gol. Áno, jasne, tak to. Ale nepovedali sme, ale každý vedel, že medzi riadkami to tam bolo. Toto ináč si vybavte vy medzi sebou s Robom, hej? Tako, presne k tomu športu teda patrí aj tá kritika a vlastne ja to beriem. A bolo to takéto obdobie, proste tam, vieme, boli tam nejaké tie štrajky a tak ďalej. Do toho ešte tieto zápasy, takže mne to veľmi na psychie nepridalo a možno aj tým sa to nejako nakumulovalo vo mne a proste ako si vedel, že proste tá pauza mi trošku mi pomohla a trošku som prišiel na iné myšlenky a znovu som sa dostal do toho tréningového procesu a proste mi to pomohlo. Tak vidno, sme radi, že to pomohlo, tak tie kopačky sme dali, dúfam, že jeden z našich kamarátov, ktorý momentálne aj dneska tu, tak bude už spokojnejší, takže toto sme vyriešili a ako sme vravili, zlatý bodík. Ako si aj ty vravil po zápase v rozhovore, že sledovali ste jedným očkom zápas Podbrezová, Ružomberok a myslím si, že tento bod môže byť veľmi, veľmi dobrý na konci, keď sa to bude všetko zratávať. Určite, no ako na tom konci fakt každý bude bod dôležitý a to cestu na štadión sme sledovali, každý bol na mobile a proste vedeli sme, že čo sa deje v Podbrezové a ešte o toto bolo na nás také pred zápasom ešte trošku taká ťacha, že proste dneska tu musíme zabudovať, stoj čo stoj a chvála Bohu, že aspoň ten bodík. Vedeli ste výsledok, no ťažko sa hrá. To sa mi páči teraz, že si tak priamo povedal, že každý to sledoval, boli ste na mobiloch, lebo vieš, keď sa spýtaš, tak niekto to tak zahmlieva. Nie, mňa absolútne nezaujímajú iné zápasy, my sa sústredíme stále na seba. Ale v tomto naozaj sympatické, že si to priznal, pretože my sme sa už o tom v minulej relácii rozprávali, že v podstate si môžete tak vzájomne pomôcť. Keď bolo v 66. minúte 0-2, tak ste vedeli, že už naozaj sa musíte spoľahnúť iba na seba. Tak, ako proste nám už fakt nikto nepomôže, takže museli sme sa len sami na seba a proste nikto to nečakal, že to si poviem na rovinu, že ten Ružomberok by mohol vyhrať v Podbrezovej, ale zasa to je fotbal, to je šport, proste Tam sa rodia také a také výsledky a bohužiaľ, no, sme síce poslední v tabulke, keď sme získali ten bod, ale musíme sa z toho dostať sami, ako nikto za nás nebude hrať, my sme tam tí 11 plus tí ďalšie, čo tam prídu a tí musia bojovať za Duklu, no. Som myslel, že ideš povedať, že sme síce poslední v tabulke, ale ešte stále môžeme hrať európsku súťaž. Tak ako je tam ten pohár, áno, to pravda, ako každý hovorí, že je to najľahšia cesta sa dostať, ale ja tvrdím, že je to najkratšia, ale najťažšia cesta sa dostať do tej Európy. Čiže proste je tam málo zápasov, ale už teraz ešte nemali celkom dobrý žreb. Sme dá sa povedať, štvrťfinále, máme tam dvojzápas Šarlu, no a potom tuším Pavuku, ešte tam je potom, neviem, či Slovan, tuším semifinál, ak by sme, nechcem predbiehať, hej. Takže je o čo hrať. I keď samozrejme pre nás je priorita, už sme to aj spomínali, že udržanie ligy, presne tak. Čiže tieto zápasy sme len brali také, aby si tí chlapci aj čo hrajú v základe oddychli a proste chcel vidieť všetkých chlapcov, tréner zaťažený. Takže v tých pohárových zápasoch dostávali aj ostatnú šancu a samozrejme boli tam tí ľahší súperi papierovo, ale sme radi, že sme to zvládli, no, že sme si nespravili hanbu. Čiže toľko k Dunajskej, toľko k pohárom, no a jeseň uzavriete domácim zápasom so Slovanom, ktorý sa viac menej trápi. Sice v pohári im to ide dobre, ale... Nemyslíš v slovenskom pohári.
Tak ako posledný zápas Slovan. Je to motivácia. Je to, či by bol aj posledný, alebo v strede tabulky ako teraz, proste vždycky to je Slovan. To je proste motivácia pre nás a či sú v takom alebo v onakom rozpoložení. My sme tiež na tom nie príliš najlepšie, tiež sme stále poslední, ale hráme doma a chceme aspoň nejaký ten bodík s tým Slovanom. Tak to budeme držať palce. Tak Slovan má vlastne ešte jeden zápas, bude mať v nula alebo štvrtok hrá doma Európsku ligu a čo sa týka toho posledného miesta som chcel povedať, že vy hráte doma, Ružomberok hrá v Košiciach, takže dúfam, že po tom poslednom zápase to bude trošku inak. Bodaj by tak bolo, ešte sme toto zaťahli aj za tie Moravce tým minulým, s našim víťazstvom z minulého kola. Tí zase hrajú spod Bezove, takže určite bude nejaký telefonát Kentimu. Že musíme si nejako pomôcť, keď ja viem, že oni chcú samozrejme aj chcú ísť do každého zápasu s víťazstvom, takže my si musíme uhrať v prvom rade Slovana. To ostatné veci dúfam, že prídu. Dobre, Peťo, ďakujem ti veľmi pekne za účasť, že si prišiel už druhýkrát. Tak uvidíme, že či si ťa zavoláme ešte do tretice, ale snáď až na jar, pretože kolo nám končí, končíte ho Slovanom. Takže ešte raz ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem. Ďalší zápas, ktorému sa budeme venovať, je zápas Podbrezová Ružomberok. Ešte predtým, ako privítame hostia z Podbrezovej, pozrite si také tie najhorúcejšie momenty práve z tohto zápasu. Aj druhú časť futbalovej relácie Kopačky odroba odpálime golmanom, tentokrát golmanom Podbrezovej, Jurajom Balážom. Vítaj. Ahojte. Ďakujem. Aj Peťo Boroš pred chvíľou rozprával o tom, že Podbrezová Ružomberok, že tam očakávali Bystričania, že im trošku pomôžete na tej regionálnej úrovni. Zrejme aj vy ste očakávali, že by to mohlo byť jednoduchšie a napokon prehrá, čiže obrovské sklamanie pre všetkých Podbrezovej. Tak sklamanie to bolo určite, ale tak máme teraz ešte jeden zápas a musíme sa sústrediť naň a nemôžeme dávať hlavy dole. Asi sa ti veľmi ťažko zaspávalo v sobotu, pretože dva také nešťastné góly si tam dostal. Tak v podstate Ružomberok mal 3 strely na bránu, dal z toho 2 góly, čiže pre brankára nič moc, ale musí to proste ten jednu noc človek nejak oželie, neviem, nevyspí sa, ale tak na druhý deň už idem zase na 100% a už myslí na ten ďalší zápas, presne tak. Čiže po zápase nebol nejak veľa kriku v kabíne? A tak padli tam ostrejšie slova medzi nami chalanmi, ale to myslím, že bežná vec. Sme chlapi a treba s to vyrozprávať a možno, že to pomôže. Ten prvý gól padol v 61. minúte. Tam bola vlastne taká tá najhoršia 5 minútovka pre teba. 61. padol prvý, 66. druhý. Ale dovtedy Ružomberok absolútne nič. Tam si nemal robotu. Trošku si zrejme bol aj vytuhnutý, lebo zima bola riadna. Však s Robom sme si to tam poriadne užili. A just to bol taký gól, že strela a tečovaná lopta, tak tam si nemal naozaj šancu. Bohužiaľ, aj také góly padajú a je to najhoršie na tom to vlastne, že sme dostali potom je ten druhý. Lebo po tom prvom sa ešte človek dá ako tak oťuka
ale už ten druhý nás nejako tak zaklincoval a už to bolo ťažké otočiť. Čo k tomu druhému gólu? Ten druhý gól, to škoda, že tam nebola kamera za bránkou, aby bol vidieť tú traktóriu tej lopty, pretože zmenila smer a ja som vlastne urobil úkrok na pravú stranu a už som sa z tej pravej nohy dokázal odraziť na tú ľavú a bohužiaľ. My sme to videli, lebo sme boli vlastne za bránou hostí v druhom polčase a bolo to vidno. Podľa mňa ľudia, diváci na tribúne si každý myslel, že to bola zase tečovaná lopta, ale nie, ale škoda. No, dali ste hneď aj rýchly gól na 2-1, len potom už sa len dobíjala barana, ale mne sa zdalo, že ten prvý polčas bol, nevrajím, že odflaknutý, ale to bol futbal medzi 16-kami, boli tam nejaké polušance. Ja som pravil Adamovi hneď, že Dvorách prvých 10 minút mal také dve sľubné šance, že možno tie kopačky, čo sme mu dali minulé kolo, že by aj pomohli, ale potom nejak sa stratil a škoda, myslím si, že ten prvý polčas, keby sa viacej pridalo nejaký gól, keby sa dal, tak úplne iný zápas by bol. Máš pravdu, myslím si ale, že dozaj ten terén nám, ako nám možno v niektorých tých zápasoch predtým pomohol, tak vlastne tento zápas nám to prekážalo, nevedeli sme si dať loptu pod kontrolu a nejakou kombináciou vlastne sa dostať do ich 16-ky. Boli to väčšinou nakopávané lopty alebo vlastne veľa súbojov, kde tí chláni ozaj to mali ťažké nejak sa presadiť a super, podľa mňa možno, že aj to zmenou trénera nejaký ten impuls, že vlastne koncentrovali sa na to bránenie, bola to v podstate ich taktika a im to vychádzalo. No to, ten tréning k tomu pomáhal, ale terén mali obidvaja rovnaký. To určite je to, samozrejme. Ja som už nechcel, lebo vlastne volali sme ešte cez polčas aj s prezidentom Podbrezovej, ale už potom po zápase radšej sme to nechali tak, takže aj trénerom som podal ruku po zápase, či už Kentimo alebo Máriovi, ale chcel som sa spýtať, Havrilko sa od druhej minúty rozsvičoval za bránou. Či to bolo nejak už pred zápasom povedané, že sa pôjde rozsvičovať, či to nebolo kvôli Vraťovi, že nebol na 100%, či by si nám vedel k tomu niečo povedať? Tak dôvod, prečo išiel mi ho, to neviem, nejak som to nezisťoval, takže to by som ti asi nevedel povedať. Ako Vraťo nastúpil, potuším, po 6 týždňoch pred zápasom a vlastne ešte tam vlastne vravil Jarovi, že teda ide. Možno, že Jaro poslal vlastne Miňa len kvôli tomu, aby bol zahriatý. Alebo zahriatý Kizicher. Áno. No lebo nemohlo byť všetko s kosilným poriadkom, lebo viem, že Vraťo zahráva štandardky a bolo na ľavačku možno 5-6 prvý polčas a ani jednu nekopal, takže asi nevravím, nechcem vraviť na koľko percent bol, na koľko nebol, ale určite to nebolo normálne, lebo tieto štandardky on zvykne zahrávať. Myslím si, že máš pravdu, že to bol asi ten zámer, že keby náhodou sa niečo stalo, tak aby bol pripravený ten Miňo. Keď sme spomínali ten terén, tak kapitán Ivan Minčič dostal červenú kartu, aj tam mu tá lopta odskočila, ale tam asi nebolo pochyb o tom, že to bola červená. Tak to môžem povedať, to s terénom asi nemal nič spoločné, lebo mu to od stena odskočilo, ale tam už tá rozhorávka bola zlá, lebo takú prihrávku po vrchu nemal by dostať, ale aj tak taký hráč by to mal riešiť inak. To je pravda, ale tak stáva sa, no bohužiaľ stalo sa to Ivanovi a na druhej strane teraz vlastne môže dostať šancu možno Janko Nosko, ktorý tam už je dlhšie dobe na lavičke a je to výborný futbalista, čiže myslím si, že ho nahradí. A tak Ivan po zápasu sa spýtal, tak chlapsky priznal, že ho stiahol, že jasná červená, aj keď sme pozerali, že ešte skúšal u rozhodcu možno, že nejaký hráč že za ním, že žltú, ale niekom prvý si hneď červenú dostal. Tak myslím si, že tam bola správna červená, pretože bol asi posledný hráč a bohužiaľ. No. V Podbrezovej teraz brankárov je dosť, tam sa to meníte, ty si vlastne začal ligu, odštartoval si to, potom prišiel Matešovský, teraz po tomto zápase, respektíve v tomto zápase už bol nachystaný aj Hanák, takže výber je tam, konkurencia silná. Je to tak sme tam traja brankári, vlastne teraz ešte nás doplnil vlastne ten Jožko a mal dlhé zranenie, mal problémy s tou achilovkou. V podstate je to ťažké, pretože je ikona klubu a veľa fanúšikov ho má stále tam rado a by ho chceli v tej bráne vidieť. A myslím si, že si to zaslúži, pretože tam roky vlastne podáva stabilné výkony a tá liga je taký vrchol a ešte by si tak chcela jeho zahrať, takže šľapie nám vlastne na pety, takže musíme robiť všetko preto, aby sme do tej bránky nepustili. Keď... Otázočka taká, že keby bola nejaká šanca teraz o týždeň, mohol by ísť do brány v takom stave? Určite je v stave, už podľa mňa je 100% fit.
Čo hovoríš na tú divácku návštevu? To bola snáď najnižšia divácka návšteva počas sezóny. A pritom práve sme to chválili minule, že do Podbrezovej chodia ľudia, že plnia ten štadión, že by zima, alebo neviem, bol to taký čas okolo obeda. Neviem, či rozobrali, že ešte ľudia v kostole možno ešte mali nejaké nevyrovnané veci tam. Tak zima a myslím si, že možno, že v momentálnej tej forme ten Ružomberok nebol tak atraktívny super. Predsa bol na poslednom mieste a tí ľudia si skôr radšej pozrú tie mužstva z tých vyšších priečok, ale ozaj neviem ten pravý dôvod. Neviem, ja som mal zatiaľ taký pocit, že sme chodili na zápasy, že skôr sa chodili na vás pozerať, ako či už prišiel Slovan alebo Trnava, že chodili sa pozerať na domácich, ale ako jedna z možností to môže byť, pretože bola veľká zima, ale keď už tých fanúšikov spomíname, minule sme tiež chválili fanúšikov Trnavy. Teraz prišli z Ružomberka, ja som si všimol, vyťahli tam balóniky, sa hrali, slušne pozbudzovali, takže do Podbrezovej asi sa chodia prvýchovávať tí fanúšikovia. Tak je to aj pre nás dobré, keď vlastne príde aj ten fanklub toho supera. Bohužiaľ nás to nemá takú tradíciu na Slovensku, že by tie fankluby nejak cestovali medzi, vlastne na tie zápasy chodili. Keď som vlastne bol v Poľsku, tak tam to bolo úplne niečo inom, proste tí ľudia žili s vami a keď aj náhodou mali zákaz pozbudzovať, tak oni prišli na ten zápas a pozbudzovali spoza štadióna a prišli voľno počte. Čiže u nás tá tradícia tých fanúšikov nie je taká. Čím to je, tak o tom by sme si mohli prosprávať asi najdlhšie. To by bolo dlhší rozhovor asi. Najbližší zápas, alebo respektíve už ten posledný, jesenný, cestujete do Zlatých Moraviec a tí sa musia cítiť riadne zvalcovaní, pretože Žilina im tam dala šesku, tak mohlo by to byť dobré. No tak, je to taký vlastne, tých 6-1 ich môže ešte možno teraz viac namotivovať, pretože tá Žilina, čo som pozeral, tak vlastne do čoho kopli z toho dali gól. Palikovač tiež po zápase povedal, že teda tiež mu ten zápas nejak nevyšiel a bol z toho nešťastný. Že to bere na seba. Bere to na seba, čiže on teraz tiež bude namotivovaný, bude chcieť, ak teda dostane šancu, podať čo najlepší výkon, čiže ťažký zápas pre nás určite. To mužstvo je podľa mňa síce mladé, ale majú tam technických hráčov. Bude dobrý terén, čiže nebudem sa na čo vyhovárať. A proste si to rovnocene rozdáme a lepšie vyhrá. Pred nakrúcením sme ti vravili, že na odľahčenie máme pre teba niečo, takže že brankár Kováč sa asi trošku cíti horšie ako ty. Takže netreba si s toho nič robiť, ako si povedal, ešte večer, ale druhý deň už vlastne treba rozmýšľať na ďalší zápas. A mňa prekvapilo vyjadrenie trénera Moraviec. Braňo raz povedal, že proste táto prehra ich psychicky dala dosť dole, takže som sám zvedavý, ako to dopadne o týždeň. No, každopádne dnes je to také ako keby venované brankárom, pretože Peťo Boroš bol jednoznačne hrdina zápasu Banskej Bystrice s Dunajskou Stredou. Teraz sme spomínali brankára Kováča. No a ja by som sa ešte predsa dostal aj k tomu druhému gólu, pretože ty si hovoril, že keby bola tá kamera za bránou, tak my dvaja sme tam boli just, nemali sme to síce natočené, ale pamätám si to ako teraz, že to bola neskutočná trajektória tej lopty, to nie ako ten gól, čo sa kedysi opisoval gól Roberta Carlosa, čo sa to celé robila, tá grafika. To tak malo 45 stupňov. Toto bolo úplne niečo iné. Tá lopta išla tam a zrazu z ničoho nič sa zmenila. Ako ja som fakt myslel na začiatku, že to bol teč. A diváci, čo sedeli na tribúne, ani na jednej, ani na druhej a takisto ani kamery to nemohli zachytiť. Čiže vieš, vyanalizoval si to už nejakým spôsobom, že čo iné si mohol spraviť, aby si tomu zabránil? Lebo sa mi zdalo, že si išiel možno veľmi skôr doprava, že si išiel veľmi. Ja som robil, ako som povedal, urobil som nákrok na tú pravú stranu a pri týchto strelách z diaľky Jožko mi vždy hovorí, že tieto strely neznáša z diaľky, pretože ešte keď je ten terén troška hrbolatý, tá lopta naskočí a ten hráč vlastne kope v podstate celým tým nartom a tedy tá strela dostáva takúto rotáciu, proste nepredvídateľnú. A jak ste pravili, vlastne, že jedine, čo som mohol urobiť, asi ostať viac na tých nohách, čakať v strede, že kam tá lopta pôjde, no ale Bože. Čiže ešte raz, keby bolo, robil by si to asi trošku inak? No, to je ťažké, pretože to je taký ten podnet, vlastne, že keď tá strela vyletí a zrazu ju máte v nejakom tom zornom uhle v tej pravej strane, tak ten úkrok tam urobíte tak, či tak, takže neviem. Urobím som to, keby som na tým rozmýšľal. Vrátiť sa to nedá. Áno, vlastne nedá, takže je to každopádne gól, ktorý mrzí. Ja som sa aj s Jarom Kentošom rozprával o tom. On mi povedal, že ty si to vieš proste zobrať na seba, že určite. Čiže aj po zápase si mi povedal, keď sme robili rozhovor, že jednoznačne gól bereš na seba. Bol to gól, ktorý v podstate rozhodol.
Takže my sme ešte v histórii našej relácie nikdy nedali kopačky priamo hosťovi, ktorý u nás sedel, ale keďže Robo je nekompromisný, tak Robo, nech sa ti páči. No tak toto kolo dostávaš kopačky, ale budeme veľmi obidvaja radi, keď to pomôže a keď ak budeš chytať v tých Zlatých Moravciach, aby to pomohlo aj mužstvu a aby ste doniesli nejaké bodíky stade. Ďakujem. Tak dúfame, že to pomôžu, pretože pomáhajú hlavne tie podbrezovské kopačky, okrem teda Noraha, zatiaľ Blažejovi, Vašťákovi padli vhod, ale to si vždy vy debatíte spolu. Zlatý Moravce Juraj vychytá, Norah dá 3 góly a potom pomôžu obidvom. Takže tak, dobre, tak držíme palce, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. No a našim divákom teda ďakujeme za pozornosť, čakajú nás o týždeň ešte jedny kopačky a zápasmi Banskej Bystrice aj Podbrezovej ukončíme jesennú časť. To bude už 19. kolo Fortuna Ligy. Dovidenia.